Takže čaute ľudia, dneska som s Adamom. No takže ja som vám chcel povedať, že mám 5%. Kámo mi teraz vyskočilo na mobil, že mám 5% proste. Takže ľudia, ja som vám chcel povedať, že tento short točíme jeden deň predtým, ako vyjde Adolfíny v nebezpečí 6. epizóda. 6. epizóda vyjde približne o 21:00. Takto, čo už ste určite v traileri videli, že vlastne tam budú dve nové postavy, jeden zabijak a jeden, to sa necháte prekvapiť, že v podstate nie, 3 postavy, som sa pomýlil, pretože tam bude ešte jeden, čo ste mohli tiež vidieť, ak ste si toho všimli, pretože tam bolo narýchlo ukázaný, ale určite si toho všimli. No a ešte som vám povedal ohľadom tohto kanála, že vlastne, že na budúci týždeň vyjde nové video a to nebude short, ale bude to už konečne to bude nejaké dlhšie video. No a ešte takto, čo som vám chcel povedať, tak čo budú vianočné prázdniny, tak sa určite tešte, pretože tam bude vychádzať viacej shortov a možno zo 2-3 videá určite vyjdú dlhšie a na kanál Adolfín tam mám toho prichystaného dosť veľa, takže sa máte na čo tešiť, fakt teraz cez tie prázdniny. Ja len dúfam, že sa nič nepokazí dovtedy, že proste, že tie videá budú vychádzať čo najviac. No a ľudia, ešte som vám chcel povedať, že cez prázdniny začneme natáčať druhú sériu Adolfína, ktorá bude mať, zdá sa mi, že 4 časti som to plánoval, takže určite budete sa mať na čo tešiť. A časti budú len 4, ale budú dlhšie, mali by byť dlhšie, že každá by mala mať aspoň na tých 6 minút, že tu proste bude 6, 7 a viacej. Takže to je všetko, čo som vám chcel oznámiť, ja dúfam, že sa na to tešíte a my sa vidíme zajtra u Adolfína 6. epizódy. Čaute. Čau.